Milí diváci, rada by som vás pozvala k televíznym obrazovkám aj dnes večer. Vítajte na Trojke, tu je naša ponuka. Oddychnite si od všetkých povinností pracovného týždňa a nalaďte sa s nami na pohodový víkend, napríklad aj pri relácii Kaviareň Slávia. Tento hudobno-zábavný program sa začal nakrúcať v roku 1999 v interiéroch skutočnej kaviarne Slávia v Košiciach. V súčasnosti ide o veľmi známu budovu a jednu z dominant Košíc. V očiach širokej verejnosti sa stala známou aj práve vďaka tejto relácii. Kedysi na mieste tejto budovy stál jednoposchodový mešťanský dom. Vystriedalo sa v ňom viacero majiteľov až do roku 1900, kedy bol zbúraný. Veľmi rýchlo ho nahradila moderná secesná budova s luxusnou kaviarňou na prízemí a 2 poschodiami bytov nad ňou. Nová budova bola v roku 1982 vyhlásená za kultúrnu pamiatku a neskôr bola preklasifikovaná na národnú kultúrnu pamiatku. Príjmite pozvanie Petra Stašáka na toto historické miesto, kde vám so svojimi hostiami namieša hudobný koktejl z tých najlepších ingrediencií. Pri hudbe ešte ostaneme. Cyklus Hudobný dokument vám prinesie portrét speváčky a tanečnice Jennifer Lopez. V medailóne sprevádzanom moderátorkou Gabikou Škrabákovou sa dozviete niečo o jej hudobných začiatkoch, prvých úspechoch a aj pevnej vôli a odhodlaní. Jennifer Lopez sa dokázala presadiť z pozície druhoradej herečky a stala sa jednou z najlepšie zarábajúcich hviezd amerického hudobného priemyslu. Ak ste fanúšikom súčasnej popovej hudby, nenechajte si ujsť portrét tejto inšpiratívnej ženy. O niečo neskôr sa môžete tešiť na televíznu inscenáciu barokovej drámy španielského dramatika Pedra Calderona de la Barcu Život je sen. O režiu tejto filozoficko-symbolickej hry sa postaral Tibor Rakovský. Hlavný hrdina osudom prenasledovaný následník trónu Segismundo reprezentuje myšlienku, že rozum musí zvíťaziť nad pudmi. Jeho otec, kráľ Bazílio, bol múdry astrológ a ešte pred Segismundovým narodením vyčítal z hviezd, že ho jeho syn zabije a stane sa despotickým vládcom. Segismundo je preto od narodenia zavretý vo veži, kde ho stráži a vychováva sluha Clotaldo. Bazílio sa však napriek hviezdám rozhodne zmeniť osud svojho syna. Teraz už dospelý Segismundo sa jedného dňa preberie v kráľovskom paláci. Z chudoby svojho väzenia sa tak zrazu ocitne v kráľovskom blahobite. Ako sa s takouto zmenou vyrovná a či hviezdy neklamali, to uvidíte sami. Pred pár dňami sme si pripomínali narodenie významného, žiaľ už zosnulého slovenského hudobníka Deža Ursínyho. Pri tejto príležitosti vám dnes prinesieme hudobno-filmový spomienkový program Pevnina Ursíny, venovaný práve tejto osobnosti. Názov Pevnina Ursíny odkazuje na názov jedného z Dežových albumov Pevnina detstva. V programe účinkujú Fermata, Andrej Šeban Band, Jana Kiršner, Lepajáco a ďalší. Milí diváci, dúfam, že si pri našom dnešnom programe oddychnete a že sa zabavíte. Ak chcete vedieť, aký program sme pre vás pripravili na zajtra, tak sa spoločne teraz na to pozrime. Aj vy máte bohatú úrodu jablk a neviete, čo s ňou? Jablká sú obľúbenou jesennou surovinou a my vám dáme niekoľko tipov, ako ich využiť. Kamila Magálová vám v relácii Tajomstvo mojej kuchyne prezradí recept na svoj obľúbený jablkový koláč. Svoje kuchárske tajomstvá vám okrem nej prezradia aj spisovateľky Eva Urbaníková a Petra Džerengová-Naďová. Pri práci im budú asistovať ich rozkošné dcérky. S reláciou Zvieratník, v ktorej pravidelne rozoberáme témy o zvieratách a ľuďoch, zavítame medzi zvieracích liečiteľov. Vďaka ním na vlastné oči uvidíte, ako hypoterapia súvisí so šťastím.
Prírodovedec a filmár Tomáš Hulík vám porozpráva niečo o sebe, ale aj o vás. Spoznáte aj krúžok krúžkovateľov a zoznámite sa s ich výskumnou metódou a dôvodmi, prečo v nedeľu ráno nespia. A v rubrike zoologických otáznikov skúsime poradiť samčekom modliviek, prečo si treba dať pozor na bezhlavú lásku. Podvečer už vaše televízne obrazovky zahalí šapito cirkusu Humberto. Vedeli ste, že autor knižnej predlohy Eduard Bass 2 roky skutočne žil v cirkuse? Z týchto skúseností potom čerpal pri písaní knihy. V ďalšej epizóde riaditeľ Bervic angažuje Vaška ako krasojazca. Vaškov konflikt s Paolem vás presvedčí, že skutočný domov netvoria múry, ale ľudia, s ktorými žijeme. Takto vyzerá naša televízna ponuka, milí diváci. Želám vám pekné chvíle pri obrazovke. Dovidenia.